Tak volám sa Andrea Jarová a som slovenská modelka a playmateka. Tak najhoršie, čo by sa mohlo stať, by bolo, keby som sa potkla. Ja potkla. No to znamená, keby náhodou som upadla. Najlepšie, čo by sa mohlo stať, by bolo, keby sa ma spýtala také príjemné otázky, ktoré by som mohla čakať. A najhoršie teda, ktoré by som nemohla čakať, teda, ktoré by som neočakávala. Myslím si, že sa ma opýta, koľko mám pasivky o práci. Lebo ako každá modelka, alebo teda playmateka, taktiež som playmateka, tak myslím si, že sa ma bude pýtať hlavne to, že ho to bude zaujímať. A že sa ešte môže také opýtať. Tak rôzne, no. Hlavne to a možno, či sa nebojím lietania.